Zatlač dole. Aha, dobre, je tam taká detská poiska. No, Pre teba. ako často by si menil tie filtre, keď jazdíš napríklad v lete? Ja mám rád všetko čisté, ja to nemám rád, keď to tu je špinavé od Ja viem, takéto... že ty miluješ ten braven, čistíš na brzdy. Že ideme si v podstate spraviť lázeň pre tieto filtre. Úplne jednúčko to robím, nemusíš sa bať raz. Čaute. Čaute. Blíži sa nám sezóna a so sezónou prichádza čo? Prach a bordel a to znamená, že si musíme dávať pozor na naše vzduchové filtre na motorkách a preto sme sa rozhodli vám dneska urobiť také praktické video o tom, ako si poctivo čistiť a mazať vzduchové filtre. Podotýkam penové vzduchové filtre. Máme tu 4 špinavé vzduchové filtre, toto je zo 690, čo je Radgarage. Pozri sa, aký je brutálne zašpinený, namazaný. Toto je z mojej triálky a toto je z Tenery. To je taký z off-the-road filter. Ale to sa dá aplikovať aj na Twinner, aj na hocičo. A potom tu máme ešte na 690 Twinnery, ktoré potrebujem namazať, lebo mi došli od predajcu takéto suché, takže máme takéto veci. A budeme používať produkty Putoline, čo je ináč brutálna značka holandská. A ja to používam osobne už asi 3 alebo 4 roky. Bol som na to naučený offroadovými jazdcami, či jazdia motocross a enduro. A okrem toho tu máme ešte aj Den Braven, to je tiež populárna značka, čistíš na brzdy, na také doľaďovačky. 20% zdarma. Ale hlavne si budeme ukazovať ten Putoline, že vlastne ako sa používa ten olej na tie filtre a prečo je dôležitý. Potom ten čistič a v čom je lepší ako benzín alebo iné veci. A potom je taká vlastne sáda od Putolineu, tu si poď ešte ukázať. Putoline Action Kit, ktorý sa vlastne skladá z čističov, nádobiek a z mazača. Takže aby sme si pozreli, jak to vlastne vyzerá. Takáto krásna krabica. Tu je vlastne všetko, čo je potrebné na staranie sa o penový vzduchový filter. Takže toto je malé vedro, ktoré je na to určené, aby si tam mazal, keď už máš čisté filtre. Aj toto, to si ešte budeme ukazovať detaily, ale toto je vlastne na to, aby si ten filter nechal odchvapkať a túto si ho pekne môžeš nechať odchvapkávať a potom to zleješ naspäť, ten zvyšok. Takže toto je namazanie, tento menší. Samozrejme si ho vieš zavrieť, keď to na budúce budeš používať, aby sa ti to nekontaminovalo s prachom a s bordelom. A potom sú tu teda dva čističe v rámci tejto sady, také isté, jak máme tu vyložené. To sú ináč 2 litre, tuším. A potom je tu ešte veľké vedro, v ktorom čistíš tie vzduchové filtre a nejaké rukavice k tomu. A nálepka si zabudol povedať. Nálepka, jasné, Putoline dôležitá. Dobre, takže všetky tieto veci ináč nájdete na našom e-shope. Teraz rozbiehame nový e-shop na motorkové veci, doplnky, ladené veci, filtre a tak ďalej. Budeme sa snažiť rozširovať ponuku, začíname s tým, čo používame osobne. A už potom je len bonus vlastne to, že to ponúkneme aj vám. No a dobre, promo stačilo, poďme si to všetko upratať a poďme začať. Najskôr by sme mohli začať mazať tie filtre a potom budeme umývať. Toto video bude asi trošku dlhšie, keďže tento samotný proces je relatívne dlhý. Ale teda najskôr by sme si mali povedať o tom, že prečo to robiť. Takže poďme na to. Drvivá väčšina adventure motoriek má bohužiaľ vzduchový filter z papieru od výroby, lebo je to proste aj v rámci šetrenia a v rámci ako takej univerzálnosti, že aj tak väčšina ľudí asi jazdí len cestu alebo trošku offroadu. Podotkol by som, že hluk. Pre splnenie hluku, hlavne to tam je. Môže byť. No, len akože tento papierový filter je v pohode, keď jazdíš nejaké ľahšie offroadové veci. A určite ja si osobne myslím, že väčšina ľudí, aj keď to nechce priznať, tak ho používa. No ale pointa je taká, že ako náhle začnete jazdiť trošku ťažší offroad, alebo začnete chodiť za niekým v prachu, alebo ak chcete mať väčší výkon na motorke, to je tiež ďalšia vec, že ten papierový filter neprepúšťa až tak veľa vzduchu. Alebo ak chcete v podstate ušetriť, lebo ten papierový filter musíte furt vyhodzovať do koša, to sa nedá vysávať, alebo umývať, alebo čistiť, tak by ste mali investovať do penového filtru. Samozrejme Twinner je najpopulárnejšia značka, ktorá má väčšinou 2 vrstvy. Ono to vyzerá tak, že ten penový filter, toto je napríklad na 690, také zaujímavé, že toto je ako keby jedna časť, tuto máš nejakú jednu vrstvu a druhú, jedna je asi, toto je napríklad podľa mňa taká zrnitejšia, táto je taká hustejšia a ešte toto vlastne dávaš pod to, takže máš ako keby 3 vrstvy, hej, že všetky tieto vrstvy filtrujú nejakú inú časť tých častíc. No a samotný o sebe penový filter není efektívnejší ako papierový, hej, on nevyfiltruje viac, on práve že viac dýcha. Tento filter on realisticky púšťa viac vzduchu ako papierový. A menej filtruje, ale tento filter je určený tak, že ty si ho vlastne namažeš takýmto ťažkým olejom, ktorý je fakt na to určený. A keď to namažeš, tak potom ten olej do seba berie tú špinu. Takže ten olej vyplní všetky tieto škáry v tom filtri penovom a bere do seba vlastne všetok ten prach, bordel, ktorý potom s tým čističom zmieš von. Takže toto je vlastne ten systém, čo sa vymyslel neviem kedy, v 80. rokoch alebo možno aj skôr v offroade. Toto všetko ide z offroadu. Toto nejde, že z adventure motoriek, toto je z MX-u a z Endura a to postupne prechádza na adventure segment. Ja som chcel ešte povedať, že keď ja si pamätám zo starých čias, že na tomto obale bolo napísané, že 100% prepustnosť vzduchu, ale tu to nikde nevidím. Jedine, čo tu je, že je najpoužívanejší olej na svete, hej, že World Champion Oils. Akože je to tak, sú aj iné oleje, ale toto sa nám veľmi osvedčilo.
No a tuto vidíme, každá značka, napríklad na 690 populárny Radgarage, toto je tiež takisto taký istý penový filter, ktorý má tiež viac vrstiev, tuto je jedna, tuto je druhá. A potom toto je na triálku, takisto Twinner, ten má tiež dve vrstvy. To všetko je to na podobnej báze, toto je nejaký ladený. Každému poriadnemu offroadiakovi alebo srdciarovi, ktorý fakt chce a záleží mu na svojom motore a na svojej motorke, aby mu dlho fungovala správne, aby ten motor proste netrpel, odporúčam penový filter, lebo keďže každý viete, že v podstate prach je abrazívum, jak keby si predstavte šmirgel a v podstate vybrusuje vám to valec, piest a celú tú spaľovaciu komoru, hlavne vrch motoru. A dokáže ten prach, keď je napríklad diera vo filtri, alebo náhodou je teda zlý filter máte, tak dokáže váš motor vybrúsiť už veľmi rýchlo, až za pár desiatok motohodín. Akože sú to samozrejme výnimočné prípady, že to som chcel povedať, že vlastne sú to výnimočné prípady, keď sa to stane, keď máte dry filter, preto teda nadväzujem na to, že tieto filtre majú určitú životnosť, väčšinou sa udáva 30 až 60 praní, záleží, ak sa k tomu zle správate. A treba ho samozrejme kontrolovať, vždy keď ho perete, či nie je deravý. Ja sa vždy takto pozerám do svetla a hľadám dierku, keď ho perem ten filter. A preto je vlastne dôležité neprať to v benzíne. Je to fakt už, dajte to za hlavu ten benzín, rozožiera to kompletne tie lepidlá, ktorým je to lepené, hlavne na takýchto väčších filtroch. Toto je filter z off the road, na ktorý píšu, že sa môže umývať benzínom, že je tam nejaké špeciálne lepidlo. Lenže pozri sa, čo sa tu deje. Ja som to umýval benzínom, tento jeden. Pozri sa, jak vyzerá. Tuto je na tom vidno, že tam je akoby také znaky benzínu. No, a táto lišta, ktorá má byť na tom nalepená, tuto je nalepená. Vidíš, toto sa dáva do toho do tenery. To je tvoj, no a toto tu má byť nalepené. Oni to dali akože nejakým... Ja som to nalepil ináč naspäť. Oni to dali lepidlom, ktoré akože je proti benzínu, ale pozri sa, čo sa stalo. To sa normálne odlepí, keď to umývaš benzínom, takže dával by som si na to pozor a používal by som, akože nehovorím, že zrovna musíte používať Plutoline, ale používal by som ho, lebo je to osvedčené a neničí to tie filtre a tie lepidla. Tak chcel som povedať, že vlastne tieto všetky spoje, keď si ich pozrete, tak vlastne každý jeden spoj toho filtru je lepený tým lepidlom a samotná pena, aj samotnú penu ten benzín narúša štruktúru tej peny. Ona môže byť viac deravá, alebo môže viac prepúšťať vzduchu a nemusí to zachytovať ani ten olej už toho benzínu po čase. A vlastne výrazne znižujete cykly tej peny, takže vy si môžete z 30 cyklov znižiť aj na 5, na 10, ako hovorím, rastie sa začne odlepovať. A preto je dôležité používať fakt kvalitné takéto pracie oleje, alebo jak by som to nazval. Čistiaci prostriedky, ani pracie. Čistiacie prostriedky na vzduchové filtre, či už od Plutoline alebo iných značiek, lebo sú šetrné k tým filtrom a veľmi dobre to do hĺbky prečistia ten filter, lebo vy si ho vlastne... Tým benzín preto používajú ľudia, lebo si ho dobre vyčistia, že ho fakt ako ho odmastia a vyčistia ho celý, ale ničí sa to a tento to robí rovnako, ale neničí ten filter, takže... Áno, lacnejší benzín ťa stojí, dajme to 2 € liter, to vyleješ na to a len celé je to potom také gumené, zhužvané. Ja som hovorím, na toto používal, lebo však písali, že môžem, ale vyzerá to takto divne, takže neviem, tento filter už asi aj nebudem používať na tenerke. Tak poďme sa teda pozrieť na to v prvom rade. A ja by som začal tým, že poďme si namazať tieto, lebo to čistenie to bude ešte patalia trošku. Takže nie to celkom zabáva, len ešte vám chcem aj vlastne ukázať, že je lepšie mať naraz viac filtrov, aj čistiť, aj mazať, lebo si ako keby na páse si urobíte robotu. Že keď máte len jeden, tak proste jeden furt čistíte a mažete a mal by byť medzi tým aspoň jeden deň, medzi tým než vyschne vlastne filter po čistení, aby si ho mohol mazať a potom niekoľko hodín medzi tým, ako dáš do motorky. Hej, to si ešte poviem do detailu, ale my máme proste viac filtrov, ja napríklad na 610 na starej mám 4 mám tieto z Radgarage, tieto na triálke mám asi 3, do tenery som mal 3, dokým sa mi nerozpadli a na 690 mám jeden motorky a 2 náhradné, takže minimálne 3 odporúčam. No, hej, záleží, aký máte napríklad veľký filter, lebo tento filter je brutálne malý na to, že to ide do 610, preto nemám rád moc tento systém raidu. Otázka je, či tento je až o toľko väčší. Není, je to podobné. Najlepšie filtre majú všeobecne Endura, proste majú veľké filtre, asi takýto majú filter Endura. A ja to tak robievam, že si vždy väčšinou kúpim 4 filtre a vlastne striedam ich a vždy ich umývam naraz, lebo predstavte si, že musíte všetko toto povyťahovať, zašpiniť manželke umývadlo, a celú podlahu od toho oleja, to si ešte ukážem, že sa to proste stane. Takže ja mám vlastne tým, že si vyperiem 4 filtre a môjim štýlom jazdenia mi to vydrží pol roka až rok. Záleží, na akej motorke a čo jazdím. Takže... Ako často by si menil tie filtre, keď jazdíš napríklad v lete a ideš napríklad do Bosny na 4 dní, tak to dáš, ten jeden celý filter dáš dole hneď, ne? Určite neodporúčam jazdiť za nejakým motorkárom, treba sa dať vždy odstúpiť, lebo tento v podstate vzduchový filter, ak ste si to doteraz nemysleli,
tak keď idete za niekým v prachu, tak dokážete ten motor, čím viac dávate plynu, tým viac saje langs, proste saje do toho a dokážete ho za hodinu zničiť, ten filter. Mne sa stalo historicky, keď som jazdil za jedným kamošom ešte pred 10 rokmi, ja som fakt dal si nový filter, po jazde som došotoval motone na pol a ten filter bol úplne, že KO proste. Jednak moje plúca boli KO a jeho, takže ten filter dokážete zničiť proste za hodinu, v podstate zašpiniť. Takže takáto tvoja otázka je troška taká, že neviem ti aj odpovedať, lebo... Jasné. Ale určite to vidíte samozrejme na tom filtri, ten olej je fajn, že tu vidíš Toto vlastne, je vazelina, čo som si dal. Tu sa ti vlastne zbiera špina, tu vidíš po týchto stenách. Ináč ono tú špinu není úplne vidno zvonka, že dobre, že to, že máš napríklad tento filter trošku špinavý od nejakých bylín, to ešte neznamená, že je špinavý vnútri. Ale ten filter, on hlavne do seba, dovnútra, do tejto štruktúry, on tam sa je vlastne ten prach. Takže to uvidíte, keď to budeme čistiť, že uvidíte, koľko bordelu ostane v tých kybloch, čo vlastne budeme vylievať. Áno, ale on sa vlastne zaplní tým bordelom a potom sa je na iné miesto, takže to, že máš takto špinavý, tak tu už nebude sať, takže toto ti začne sať, toto sa zašpiní a potom vlastne, keď bude takto vyzerať všade, tak už vlastne nebude mať cez čo sať, už bude mať tak 50% prepustnosť. Takže týmto to viete spoznať, že máte takto špinavý a on potom začne sať z inej strany, postupne si to v úvodzovkách reguluje ten filter mechanicky. Hej. Len o to menej má vzduchu tá motorka a začne sa horšie správať, aké by si ju mal extrémne bohatú. Hej, že tak, jak je zle namapovaná, tak ty tým vlastne, že máš menej vzduchu, lebo je filter špinavý, tak tá motorka sa stane nechudobná a bohatá. Ináč ešte otázka môže byť, že Putoline napríklad má také spreje na mazanie a na čistenie filtrov miesto olejov, čo tiež budeme možno spomínať v nejakej shortke, tu vo videu to nemáme teraz, ale za nás je určite lepšie používať olej aj na čistenie, čistič vodový takýto a olej na mazanie, lebo keď použiješ ten sprej, tak je dosť možné, že ho nastriekaš iba na niektorej časti a nie všetky, vieš, lebo ty keď mážeš ten filter, ty sa musíš dostať všade. Ty sa musíš dostať aj proste do týchto posledných týchto škáričiek, boku, do všetkých týchto zárezov a tak ďalej, lebo chápeš, tam, kde není ten olej, tak tam je menší odpor a táde bude chodiť ten vzduch, hej, takže ten olej musí byť, ten filter musí byť ponorený v tom oleji, to si ideme teraz hneď ukázať. A to je dobré, ten sprej je dobrý napríklad na káňkové filtre alebo bavlnené filtre, že to proste vyslovene nastriekáš na to, lebo tam vlastne v podstate je dobrý na iné filtre. Na toto určite by som olej nepoužíval, ale je dobré na takéto rovné, dajme tomu káňkové filtre, keď jazdíte s tým po ceste a dajme tomu, že občas sprejete šotolinku alebo niečo, tak tam sa hodí ten sprej. Takže možno na toto by si aj ten sprej dal. Akože v pohode, ja by som to osobne nedával vôbec nikam, ale kľudne by ste to tam mohli dať, lebo je to v pohode, keď nejazdíte veľa v prachu. No ten sprej by si ale musel potom poctivo striekať vlastne tu všade, hej, že nesmie ostať miesto, kde to nie je nasprejované. Mohol by si to tak spraviť, že by si nastrekal, poradne by si tam strekal a vyžmýkal by si to a on by sa dostal ten sprej všade, hej. Takže to je vlastne olej sprej. Mechanicky by si nemusel strekať všade. Ale tak či tak, toto, čo máme my, hlavne túto sadu, tak tá je úplne že veľmi praktická a je z toho aj taký dobrý rewarding feeling, že keď to proste dáš, ponoríš do toho oleja, vyťahneš a vyžmýkaš, tak vidíš sám, že ak celý ten olej je namazaný a však ideme si to ukázať, takže je to celkom príjemný pocit, že máš tú istotu, že je to namazané, 100%. Poďme na to. Takže prvý krok je si dať rukavice, akože môžete to robiť aj bez toho, len budete mať komplet modré ruky. Dobre, takže poďme si teda namazať tie filtre. Vidím, že tu máš nejakú špinavú nádobku, to bude asi používaná, že? Nechceli sme ničiť novú sádu, čo máme, takže ináč ono to vyzerá špinavé, ale znútra je to čisté. My sme to umývali čističom na brzdy, to je len zvonka, proste to mám asi 3 roky toto. A to sa zaondí tým olejom, ale ináč ešte počkaj, to nejdeš nalievať tam. No, takže v prvom rade, akože máš dve spôsoby. Buď si ten olej naleješ tam a budeš tam žmýkať ten filter. Tak sa to vždy robí. Ale ja to mám radšej tak, že proste jak ten filter mám, tak ja si ho tam akože nalievam to naň. Počkaj, ty nie si precízny, Rasťo. Ja som není precízny. Ja tam vidím špinu. No tak poď teda, no však. Takže Rasťo, toto musíš vždy spraviť predtým, akože toto. Ale ono je to čisté, len fakt je teraz tento čistič akože na vysokej úrovni, čistíš na brzdy. Ale toto treba akože pozri, koľko špiny od ťa vyšlo. Ale nešiel začať špina, však som to mal zavreté týmto ty. Takže ideme si vyliať do tohto kyblíka mazač. Ideš to teda spraviť svojou technikou, lebo hovorím, že ja to robím tak, že si to pekne oblievam, ja to mám radšej, že Ukáž mi to. Ja si to oblievam pri tom, jak to tam nalievam, ale ja dobre. si to budem vymáčať, neoblievať. Takže takto si to pekne nalejeme. Môžeme tam kľudne toho dať viac, lebo to aj tak zlejeme naspäť. Áno, potom týmto lievikom, čo som vybral, sa to vlastne bude nalievať naspäť. Takže ideme si v podstate spraviť lázeň pre tieto filtre. Jo. No. Že zašpiním si asi moju krásnu mikinku. No a dôležité pri tomto kroku je to, že treba to fakt spraviť poctivo veľakrát. A po tomto kroku
to treba nechať ešte uschnúť 10 minút, čo raz časí, neviem, či robí. A ja to vždy nechávam tak 20 minút odstať a potom ešte znova toto spravím a znova to vyžmýkam. Dobre, ale ty si expert a moc to prežívaš. Ja to robím tak, že takto to tam dáš a teraz je vlastne dôležitý krok to vyžmýkať. Fakt, že poctivo to vyžmýkaj, vôbec sa s tým neser, lebo on ten olej sa namočil dovnútra do toho filtra, on je veľmi hustý a nemusíš sa báť, že keď to vidíš, jak to nabral do seba, takže ty to kľudne normálne vyžmýkaj. A neboj sa toho, proste vyžmýkaj to a potom to dáme preč. Ja som aj ľúbil, keď som niekedy čistil ten filter, to nežmýkať moc, ja a potom som mal plný filter. Počkaj, dôležité je to žmýkať tak, aby si nepotrhal tie spoje. Toto našťastie spoj není. Ale keď máš napríklad takýto filter, tak nesmieš ho, ukáž to, jak sa to nemá robiť. Nesmieš to takto robiť, hej. Nesmieš to krútiť jak handru, ale musíš to iba proste mačkať, hej, stlačať. Ani tak mačkať, akože aby som to úplne tak jemnúčko Úplne jemnúčko to robím. Dobre stačí, nemusíš to úplne tak extra žmýkať. Úplne jemnúčko to robím, nemusíš sa bať raz, však akože viem, že to je tvoj filter a prežívaš to. 110, takže opatrne. To by sme si mali dať niekam, kam by to mohlo odtekať. Ale toto je na to určené. Vieš, ak to ja robím? Počkaj mi toto. Daj to, vieš, ak to ja robím, takto to robím. Že dám si to na tento vrchnačik a potom to zlejem do toho, keď tam náhodou niečo ostane, vieš? Dobre. No, teraz vidíte, čo som vám hovoril, že to bude po zemi, lebo rukavice mi kvapkajú, takže to je jasnačka, že zašpínite celú garáž tým. Je dobre si dať nejaký kartón alebo nejaké papiere pod seba. No pozri na tú nádheru, modré krása, úplná, ty kokos. No, ja to až tak nebudem tlačiť, lebo ja tam mám rád, keď tam ešte ostane nejaký olej. Vidíte, ak je to teraz, pozrite, ak je to krásne impregnované. Oproti tomu, čo to bolo. Teraz je tu fakt, že je tam proste olej v tom, hej. No dobré, ešte ten druhý mi prosím ťa namoč, nech to máme. Ešte druhý chceš, ja som zabudol, že tu máš dva. Hovorím, že mám ti to otvoriť? No, otvor to prosím ťa. Hovorím, že je lepšie to robiť masovo, že nemá zmysel po jednom sa s tým hrať. Akože ja som tiež, keď som začínal jazdiť, som robil po jednom, lebo však človek chce šetriť, ale potom rýchlo zistí, že tá robota okolo toho, umývať zem a všetko je viac ako toto samotné, takže treba, keď sa robí aspoň 3-4, už si aj očistiť a namočiť. No táto kvapalina sa celkom rýchlo ináč míňa na týchto filtroch. Tieto sú celkom relatívne malé, ale keď máte enduro nalej tam filter, ešte, prosím ťa. Nie, dobre je tam akurát. Je tam ja by som tak chcel viac, aby to bolo poriadne plné. Pozri, ak je to vymočené. Ona sa míňa, mne popravde vydrží, dajme tomu, typnem si na 7 filtrov mi to vydrží. Táto jedna fľaška, alebo na 8. Ale pointa je taká, že podľa mňa to nie je až také drahé. Že na to, že čo ti to dáva, aký performance tieto penové filtre, plus istotu, že nemáš bordel v motore, tak sa to podľa mňa oplatí používať. Tak možno 6, 7, 8 filtrov, záleží od toho, jak to žmýkaš. Takže dáme to na tento. Akože mali by sme to dať na niečo iné. Toto neberte ako príklad, ale ono najlepšie ich potom dať odkvapkávať, zavesiť ich, nech proste to má jeden bod, stojí to kvapka dole. Takže určite na to dajte pozor, lebo dosť to smrdí akože relatívne. A určite by som to dal do nejakej miestnosti, ktorá dokáže byť teda vetraná alebo je oddelená minimálne od domu. Takže dáme to takto, zatiaľ to dáme takto. Ja teraz, jak to robím ja to takto fakt nechám odstať, minimálne 20 minút to nechám odstať a znova to premočím v tom oleji a potom je dôležité, než že to hneď budete nasádzať do motorky, lebo ten olej je teraz síce skvapalnený, ale on keď vlastne na vzduchu, tak on vyschne a on zhusne nie na konzistenciu vazeliny, ale proste je fakt hustý, že zachytí sa na tom, hej. No, toto je výhoda toho oleja, že on vlastne zhusne. No. Ináč preto by si to mal čím skôr naliať naspäť do tej fľaše. Je to úplne v pohode, ja to mám otestované, takže teraz to môžem nechať kľudne otvorené a tých 20 minútiek sa tomu nič nestane, takže môžeme toto kľudne nechať. Dobre, ale toto je tvoj spôsob, ale podľa mňa je to zbytočné tam dávať na 2-krát, lebo však ten filter je teraz úplne absolútne namaganý tým olejom, takže pekne to tam zlejeme a ideme čistiť. Jak chceš. Čo robíš? Nedal som si pozeral som na teba a troška som to vylial, no. Takže preto to bol príklad, ja som chcel iba ukázať divákom príklad, že jak bude vyzerať vaša garáž. Takže pozri sa teraz na tie bojové stráty, čo tu sú. Keby ste mali dlho na týchto kvapalinu, to je zaujímavé, že sa rozpadávajú všetky rukavice pod tou kvapalinou. Neviem prečo, jak to reaguje so sebou chemicky, ale mám skúsenosť, že sa mi rozpadli všetky rukavice doteraz. Takže všetky tie rukavice sú na takú 20,5 hodinu použitia a potom sú že rozpadnuté. Dobre, tak zavrieme tú fľašku a poďme čistiť. Tento lievik pekne môžete dať sem a ideálne, keď sa tie filtre sú niekde inde, aby si vyschynali a toto vlastne treba hneď zavrieť tým vrchnákom, tým pádom sa vám tam nedostane vlastne bordel. Dobre, a poďme si ešte očistiť ten kýbel ako posledný krok, aby bol čistý na budúce. Takže Martin si tu rovno čistí v tom aj ruky. Ináč, mimochodom, ja toto nerobím, lebo tým, že ten kýbel vlastne má vrchnák, tak je na to určený, aby sa pekne zavrel a nedostal sa na žiadny bordel. Podľa mňa je to zbytočné čistiť. Ja mám rád všetko čisté, ja to nemám rád, keď to tu je špinavé. Ja viem, že ty miluješ ten braven, čistíš na brzdy. Ja to nechám odklapkať, bude to clean, na budúce si to vyťahnem o nejakého pol roka a budem mať čistý kyblík, nebudem ho mať zapraskaný celý.
Takže je to robota, ktorá sa tebe nechce robiť, ale je to super spraviť podľa mňa. Jo, ináč potom, keď tieto filtre vyschnú za také 3-4 hoďky, tak samozrejme jeden z nich dáte do motorky a treba si nechávať od Twinairu ten originálny tento sáčok a potom on je vlastne keby izolovaný vzduchovo, takže potom vlastne ten filter si tam treba dať naspäť. Teda tie, čo ste si načistili naviac, tak ich treba dať sem a vybavené. Môžete to mať odložené niekde v poličke a na budúce vlastne pri ďalšej výmene nemusíte čistiť a mazať. Že proste môžete niekoľko mesiacov, keď máte 4 filtre, tam dávať len tieto, čo ste teraz použili. Za mňa je taký hack, že keď sa vám toto náhodou roztrhne, kľudne môžete kúpiť v papierníctve alebo niekde sú uzatvárateľné sáčky a do nich si to viete dať. Ale tuším, majú každé tieto sáčky dierky. Nemajú práve, také že? maličké. Twinair nemajú. Ja som zaujímavé. A nemajú tu hore, no, sorry. Víš, takže ono to je na určité odvetrávanie, takže treba si potom do nich spraviť dierku. Neviem, na čo to funguje. Kľudne napíšte do komentárov, keď to niekto vie. A môžete to tak hacknúť, hej, nemusíte mať tie originálne sáčky, nemusíte smúžiť, keď ich roztrhnete. Jo. Ja si idem teraz umyť ruky a natočíme si, jak sa to umýva. Dobre, teraz prichádza tá horšia časť, čo je vlastne čistenie. To spravidla zaberá tak dvojnásobok času, alebo možno aj viac ako to samotné mazanie. To mazanie je už pre mňa taká odmena. Ja to väčšinou robím naopak, ja najskôr čistím, potom mažem. Samozrejme musíte mať viac filtrov. Takže zobrali sme teda z tej sady ten bucket a ja mám, toto je vlastne moja sada, čo používam už niekoľko rokov, aby sme nevyberali z tej novej. Na tomto až tak nezáleží, či to je čisté. Ja to mám samozrejme čisté, ale akože nemusí sa to čistiť čističom na brzdy. Takže otvoríme si tento náš špeciálny 2-litrový čistič. Zatlač dole. Aha, dobre, je tam taká detská poiska. No, Pre teba. takže začneme tým, že oddelíme si toto samozrejme od tej klietky, lebo to sa s tým čistiť nedá. Opatrne na to oddelovanie, lebo má to relatívne ostré hranie a dokážete roztrhnúť. Jo, tak začneme týmto, alebo aj s tými tenráckými, to je jedno, ale tento je tiež taký dosť špinavý, môžeme vidieť. Takže ja to akože postupím, môže mať každý svoje, ale ja to robím tak, akože človek samozrejme chce čo najviac šetriť tohto, však nie je to za... Hop! Dobre. Akože halo? Nie je to zadarmo. Nie je to zadarmo, chceš si dať šetriť a pozri, čo spravíš, hej? No dobre, tak neviem, čo sa mi tu presne konkrétne stalo. Tlačil si to moc. Tlačil som to len... Ten filter si... Vieš, čo sa to tak robí, že sa to naleje do tohto a potom sa to tam vymáča, hej? Ale každý to robí ináč. To je ináč možno aj lepší nápad, lebo Hej. ja to robím doma úprimne tak, že ja si to odlejem do menšej nádobky z toho, aby sa mi toto nestalo a robím to tak, ale okej, no však všetko sa robí poprvýkrát na počkaj, video. ma. Takže takto, ja sa to snažím naliať do všetkých tých, ako keby, hlavne týchto takých rohových častí, kde väčšinou sa zachytáva najviac bordelu. Jak mi hovoríš, ty prežívaš to. Tak to šetríme. Tak to je ako taký prvý pas. Takže pozri sa, ako to vyzerá, že ten kybel bol úplne čistý. A teraz to takto pekne žmýkam. Pozri sa, koľko z toho ide modrého bordelu. To je vlastne ten samotný olej, čo ide dole, ale on pekne zo sebou berá aj tú špinu. No to tam není vidno, ale potom to uvidíme v tom kybli, keď ho začneme máchať vonku. Tieto rukavice sa určite roztrhnú, to je jasné. Víš, ten filter už začína nebyť modrý, ale začína byť taký svetlý. To na vás, jak moc sa s tým chcete preplať, ale my máme, vlastne u nás je ten postup dvojkrokový, že v prvom kroku si vlastne takto nahrubo tým čističom zmieme ten hlavný olej a tú hlavnú špinu. A potom v druhom kroku to dáme do teplej vody, nie vrelej, ale teplej vody, dáme tomu 35 stupňovej a použijeme ešte trošku púru na také doladenie, lebo ten filter viac menej je väčšina, dajme tomu 80% špiny je preč, ale stále je tu kopu takých malých drobností, takže musíme vlastne v tom druhom kroku použiť ešte samotnú vodu. Ale vidíš, koľko je v tom. Takže nejdem sa v tom nejak vrtať, ale keď tam proste dáš prst, tak je tam extrémne veľa prachu. Ja by som toto na odmastenie použil ešte na tie ďalšie filtre, hej? Na tie ďalšie filtre by som to určite nepoužíval, lebo ten bordel, čo tam je, sa ti dostane naspäť do toho filtru. Ale za mňa ide v prvom kroku odmastenie. Áno, len ty nechceš, aby sa ti ten drobný bordel, ten extrémne drobný prach, ty nechceš, aby sa ti tou vodou a tým bordelom dostal do toho filtru, takže ja by som to určite nepoužíval. Ale tak je to tvoj systém, každý si s tým môže robiť, čo chce. Takže toto je za mňa relatívne akože odmastený filter. A ideme teraz na tie ďalšie a potom si to vlastne ešte prečistíme vo vode. Skús to dať do tohto, čo sa stane. Nedám to určite do toho, lebo robil som to tak, keď som začínal, jak ty. A stalo sa to, že podľa mňa sa tam dostane do toho bordel. Takže ja nevidím zmysel dávať filter do špinavej, absolútne. Lebo ty nie všetky filtre máš rovnako špinavé, niektoré môžu byť viac. Takže prečo by som mal dávať do špinavej vody filter, ktorý je možno čistejší, jak ten druhý? Lebo ty keď to odmastíš, tak potom to voda dokáže zmyť, hej? Len ide o to prvotné odmastenie, na to je tento prípravok dobrý, aby to odmastil. Zároveň s tým odmastením bereš aj tú špinu preč, vieš? Áno, ale dokážeš ušetriť niečo, ale hej, akože súhlasím s tebou, že tvoja varianta je lepšia. Ale tak... Neviem, či s tým niečo ušetríš, akože úprimne, aby som nedal do toho bordelu. Ináč ono, tá sada Action Kit, celkom aj oni to majú vyrátané v Putolajne, že ty vlastne minieš 2 tieto čističe na jeden tento mazač. Hej, keď ukážeš toto všetko je v tej sade, takže 2 tieto 4 litre na 1 liter toho mazania cca minieš. No. Takže na tých 8 filtrov minieš asi tie 4 litre. Je to otázka,
lebo pozrite sa, ja som teraz minul toľko, niekto môže šetriť viac, niekto menej, ale už mám aj druhý filter očistený, hej, ako ten hlavný, tú bordel, takže... Toto ináč, kto vymyslel túto kovovú mriežku na tento filter, tak to bol úplný expert. Tak tá kovová mriežka je na to, aby to bolo kompatibilné s originálnym Airboxom na tenere, no to je akože, je to trošku také, že... To malo byť vymyslené, že malo by to byť oddelené a dávať sa to na zvlášť hore, ak to majú napríklad Česi. Takto pekne si to... Aj znútra trošku si tam nálem, nech to prejde vlastne cez ten bordel. A teraz máš vlastne problémy pri tomto filtri. Hej, lebo je tu tam mriežka, lebo je tam tá mriežka. Nesmieš to krútiť, lebo sa ti to otrhne, hej. No, za mňa je to najhorší vymyslený filter, aký som videl na tenerečku. Akože mne sa celkom takto môžem stlačiť. Mne sa celkom ľúbi, len hovorím, že tým, že som používal aj ten benzín, nie je to stavané, ja neviem, ten benzín je relatívne dosť agresívny na takéto veci. Hej, že Twinner nikde neuvádza, že môžeš používať benzín pri žiadnych filtroch, takže kľudne sa vyjadrite vy, aké máte skúsenosti a akože ja chápem, že keď ten filter možno vydrží o polovicu menej a teoreticky je to možno lacnejšie ten benzín, tak možno sa to oplatí, ja neviem, ale akože ja toto používam roky a je to plne v pohode. Vieš čo, tam nejde o to, že ušetríš alebo čo sa oplatí, ale za mňa je to tak, že ty si narušíš ten filter a že nie je to za mňa, že koľko stojí ten filter, ty si ho narušíš a tým pádom tak nebude dokonalo filtrovať, jak by mal, alebo môže tam byť, vieš, že môže ti sať bordel aj cez to, že tam dáš olej. Takže tak áno, za mňa je to risk motor, že riskuješ motor, nie že ušetríš alebo proste niečo. Ale riskuješ proste motor. Problém je to, že ty tu máš také extrémne malé spoje, kde je vlastne to lepidlo a ty nevieš, či tam ten spoj nebol narušený. Hej, že ja som mal napríklad viac týchto filtrov a už niektoré sa mi tak trhali, že proste už tam začínali byť také malé dierky, takže ty si možno tým benzínom fakt narušíš to lepidlo a ty nevieš potom, že či náhodou nesaje ten bordel. Porúčam to pri každom jednom čistení filtru skontrolovať do silného svetla. To je náš pravda, to by sme si ešte mali potom, keď to očistíme, robiť. Hej, tie filtre. Natoč to tam. No, nechcem, aby mi to tu však kvapkalo. Hej, zo strany, čo tam je vidno? No, ja tu moc toho teraz nevidím, lebo ešte stále je tam... No, potom to lepšie namierime, Musíme to ešte vlastne prejsť vodou. Hej, toto je to, lebo ten čistič tam stále ešte je, ja som ho nevyžmýkal úplne, takže my ešte keď to dáme do vody, tak on ešte vlastne zoberie z toho ďalší bordel, hej. No ale vidíš to, že už idem na štvrtý a ešte tu stále mám polku čističu, takže akože pohode, no. 10 filtrov takýchto by sme možno dali. No, nie sú to enduro filter, hej, že berme to tak, že enduro filter má možno dvakrát taký väčší objem alebo... Ešte ani neviem, lebo tento oný filter je komplexný, že má všelijaké hrany a blbosti, že možno na to minieš to isté, čo na enduro. Hovoril som o tom rejde na 610. Aha, mne sa tento triálkový taký cute filter, že takto ho vieš pekne si žmýkať, nie je tam žiadna štruktúra, vrstva, nič. A triálka akože nejak extra bordelu, nechodíš s tým nejak rýchlo. Triálka má maličký filter, má 19 koní. Toto je náš, asi mám 2 roky alebo rok a pol odložené, že to idem čistiť. A teraz som sa na to dostal k videu, lebo ja mám asi 4 ďalšie doma a to proste nečistíš nejak extra často. Takže... Ako taký bonus by som povedal, že určite vazelinujte prírubu, kam sa dáva filter, kvôli tomu prítlaku. To si ukážeme možno v nejakom inom videu, ale... A vždy si pozrite, či príruba gumená není nejaká derava alebo Treba niečo. to navalizovať vlastne tam, kde máte ten kontakt s tým plastom, tak tam, aby ako keby tam vznikol ten úplný kontakt, hej. Aj na tej 610, ten, čo sme mazali, tak on tiež má, že samotný ten twinner box by sa mal namazať. Dobre, čo ešte to trošku prepláchnem? Ja už by som to nechal tak a už by som... Záleží, jak moc máš rád tú motorku, čo? Už by som tomu dal normálne vodu, lebo aj tak, jak sa hovorí, že... Dobre, takže teraz tu máme vlastne ten čistič a je tam extrémny bordel. Pozri sa, nie je to moc vidno, ale je tam taký malý prach, čo tam steká dole proste. Dobre, takže na vašom mieste teraz by som to normálne sitkom prefiltroval, ale srandujem. Takže toto treba samozrejme vyliať tak, keď sa zbavujete motorového oleja, tak takým spôsobom, lebo není to nejaké, že biodegradable, je to proste normálny v podstate olej na filter. Ideme si ukázať, jak sa to čistí v druhom kroku púrom a vodou. A pozrite sa, aká je tu brutálna špina potom. Hej, že totálne taký malý prach je tu, čo ani nebolo vidno, že v tých filtroch je a je tu úplne taký piesok. Takže ideme si teraz do kybla napustiť vlastne teplú jarovú vodu, v ktorom potom vyžmýkame tie filtre. A musíme to spraviť na niekoľko rund. Hej, že v podstate prvá runda zoberie prvú časť bordelu, druhú, tretiu. Ja niekedy to robím na 3 krát až. Takže dokým fakt ten filter nebude že poriadne čistý, takže poďme na to. Čo, už tam máš jarovú vodu? Hej, pozri sa. Aký je silný ten kybel, že vydrží celá tá voda. No ešte nechceme radšej testovať, lebo podľa sa to otrhne. No, takže máš tu teplú celkom jarovú vodu a no ideš, ty máš rukavice, takže ty robíš. Chceš fúzi? Ja natáčam. No dobre, poď. Takže... A toto najhoršiu robotu mám teraz ja robiť? Áno. Toto je najhoršia robota, lebo všetko budete mať... si to prehnal s tou vodou, podľa mňa, to neviem, či má byť takto napadené, ale okej. Pozri, jak to púšťa už. Hej, takže toto už normálne tiež akože žmýkajte v tej vode, samozrejme tak, aby ste ho nepotrhali. Tak samozrejme, aby ste ho potrhali, ale nesrandujem. Škoda, že tú vodu není vidno cez tú penu, ale si to napenil, jak pán, ja viem, že ty máš rád penu. Dávaj to von. No, aj tak to není vidieť, no. Ty si pekný pán, no dobre. A akože tieto rundy úprimne mali byť aj 3, lebo
vieš, že v každej tej jednej runde Pozri. sa ti vlastne zoberie... Teraz sa zobrala ten hrubý olej, to necháme tak už. Záleží akože, jak moc ti hovorím precízny, no. Ale akože, hej, no, my sa snažíme správať našim motorkám poctivo. No, hovorím, môžete, neviem, jak jazdiť pomaly na motorke, neviem všetko, ale zohrievanie motora, čistý filter a vymenený olej na čas, nie podľa výrobcu, na čas, Áno. sú správne predĺženia, správne cesty na predĺženie motoru a správne cesty k tomu, aby vám motor vydržal väčšine. Ináč dôvod, prečo vlastne už môžeme dávať 4 filtre do jedného kyblu je, že tá hlavná špina už bola vlastne odstranená s tým tou prvou úplne rundou a my vlastne aj tak ten filter neponárame na dno, kam padá ten ťažký bordel, takže tu není problém aj 4 filtre vlastne dať do jednej tej jarovej vody, len potom samozrejme, ako vidíte, tak vlastne posledná runda by už nemala byť jarová voda, lebo aj ten jar tam nesmie ostať, hej, takže teraz vlastne prvá jarová voda a teoreticky aj tá druhá by mala byť určite menšia koncentrácia jaru, alebo teda toho sarétu, jak ty si dal. A tretia už by mala byť čistá voda, nech ten filter je akože úplne čistý. Táto runda je iba o tom, že vlastne dáš ten olej z toho v podstate dole. No vidíš, jak sa to stále ešte viac a viac je to vlastne menej modré, hej, lebo ten putolán je absolútne tmavo modrý, takže ten filter začína vyzerať úplne ináč, ako vyzeral na čas. Fuj, to strašne to smrdí, ten filter. No ináč, hej. Uvidíme no, na toto, že ak sa toto... To je ten benzíňak. Farbu, no, hej. Hej, no to som testoval, lebo akože je pravda, nebudem klamať, že ten benzín fakt, že to zoberie za 2 sekundy, hej, z toho filtru, že za 2 € liter ti zoberie ten bordel úplne, ale pozri sa, ak ten filter celý je taký mäkký podľa mňa. Celé sa to tak stláča, hej, to nedáš to ani dole proste, ten benzín, ak som sa tam s tým hral, tak to nejde ani dole proste. No akože za mňa to je jednoznačné, tá pena proste... Skúste na XPS-ku alebo na polystyrene nejakom, skúste vidieť na neho benzín, že ak to rozžere a tieto penové filtre určite majú nejakú odolnosť určitú, chemickú. Ale nie je to proste, tak keby zhorené tá časť, čo si ja tam keď nad tým rozmýšľam, ja tento filter asi vyhodím do koša, zbytočne to umývaš, lebo ja keď ho vidím, aký je chudáčik. Ja nebudem tu robiť prácu zadarmo, Ale pozri sa, je potrhaný celý hore a pozri sa, jak vyzerá strašne. Najpoctivejšie ho tu umývam. Hej, no, ten ne, lebo pozri sa, takto má ten filter vyzerať, nemá vyzerať, takto má mať na svetu lištu, nemá vyzerať takto, takže toto ja nebudem proste používať ten reuš. Dobre? A ne tak. Dobre, OK, takže zbytočne som to robil. Dobre, nevadí, OK. Je to tak a počkej, tu máš ešte špinu, hrubú. Čak, na to ešte tá ďalšia runda potom. Jo. Dobre, tak ideme na ďalšiu rundu. Dobre, takže samozrejme túto vodu musíte vyliať takisto na taký spôsob, akým sa zbavujete oleja a tak ďalej. Určite to nemôžete vylievať do nejakých verejných komunikácií alebo odpadu, to sa nerobí. Pozri, modrá, vidíš, jak to pekne zobral? No hej, dosť je toho ešte, no. Takže každou tou rundou tam vlastne bude toho menej a menej, no. Dobre, takže my si spravíme tie ďalšie rundy a dáme si nejaký záver a nejaké odporúčania a tipy a triky. Po makačke a niekoľko rundách sme si tie filtre umýli, poď sa pozrieť, aké sú krásne aj s týmto oným kyblom. Pozri sa, ak pekne ten filter vyzerá, takýto krásny zeleno-modrý, svetlý. A teraz je veľmi dôležité ich nechať úplne že vyschnúť, lebo tie filtre teraz, jak sú mokré, tak ten olej, keby na to nalejete, tak to je úplná blbosť, to proste nebude fungovať, takže to treba niekde v garáži, keď si urobíte také také vešačky, tak si ich pekne takto zavesíte, oni budú pekne odkvapkávať, alebo aj v kuchyni kľudne niekde na papieri. Určite som o tom hovoril, že nie v kuchyni. Rastio, prosím ťa, to môžeš robiť u seba doma. Keď si nemal ženu, doraz už máš. Áno, logicky. Takže smrdí z toho celý dom, smrdí toto na celú halu momentálne. Ale ja už som si na to tak zvykol, že to je proste ten putoline trademarkovací, vieš, ten smrad. Takže vidíš, koľko sme minuli, ani nie úplne polku a tohto sme tiež minuli možno, ja neviem, 1/8. To potom budeš vyzerať šťastný motorka, ktorý je po zadnom. Hej, toto samozrejme sme si umýli a toto som si neumýl, ale keby si to umiem, tak toto pekne zavrieme, idem si to ešte umyť a zničil si nálepku. Máme to vlastne ready na ďalšie používanie, hej, toto nech je čisté za každej okolnosti. Ja by som to vyčistil čističom na brzdy. Tak môžeme si to vyčistiť ešte čističom, pozri sa. Ale prestan, to je moja technika, neopakuj. Ja, vždy si taký... Skús dole hlavou, či toto je taký špeciálny oný? No, skús dole hlavou, či strieka. Bomba, ne? To nie je hoci, aký čistíš, tak to strieka. To ja mám doma také staré ešte a pozri sa, fakt? No, a furt to ide. A tento bramen nikdy nič nepoškodil mi, ja to používam roky. Tak je to bez acetónu, no je to akože... Je to mega spray a není ani za také drahé peniaze, za super prachy. Dobre, tak máme umyté. Ešte som chcel povedať, že keď máte takto klietky, tak akože minimálne by som to aspoň utrel. Hej, že predtým, než tam dáte ten nový filter naolejovaný, tak to aspoň poutierajte, nech to není, keď tam náhodou je nejaký bordel, tak nech to není škaredé. Nie, že aspoň, toto je celé špinavé, to treba poutierať. Asi čističom na brzdy to treba tiež vystriekať. Normálne to vystriekať čističom na brzdy, preto je tak dobrý, lebo on hneď sa vyparí a
a môžete to hneď use Akože na to je použiť. škoda asi míňať toto, lebo však Ne, toto je trošku drahšie, ak čistíš na brzdy. Toto není úplne, že jak čistič alebo niečo agresívne, to je proste troška olejové, takže zase by si to mal iba... No to zloženie, akože je to celkom zaujímavá vec. Ináč, mimochodom, čistíš na brzdy, si používal niekedy na tieto filtre? Fungovalo to na čistenie filtrov? Raz som to Priznaj používal. sa, že si to používal. Raz, keď som akože nemal nič po ruke, tak som to použil a minul som, tuším, celú pixelu toho čističu alebo 2. A umyl si čo? Pol filtra? Ne, umyl som to akože relatívne, hej, ale bolo to v podstate viac to vyjde finančne, ako používať toto. No hlavne neviem, či to nezničí to lepidlo, lebo tiež je to vlastne sajrajt. Nevieš čo, čistič není... čistič asi ne, Čistič není agresívny, fakt, že na lak, na hoci čo môžeš používať čistič. Určite to je agresívnejšie, jak výrobok na to určený priamo, To áno. ale nepoužíval by som to určite štandardne. Dobre, takže povedali sme si, že čo, prečo, za čo a čo. Určite nám dávajte otázky. Možno sú tu nejakí motocrossoví experti alebo enduráci, čo majú na to úplne iný systém alebo iné produkty používajú. Určite to dajte do komentárov, to som veľmi zvedavý, lebo však my sa tiež furt učíme. Ja toto používam od 14, ten putoline, za ten čas sa zmenil, fakt tento typek sa tu zmenil. Už mu dali nové moderné brýle a aj motorku nejakú retro mu stále nechali. Takže používam to fakt ja roky sám osobne. Tento cleaner používa Rasťo veľmi dlhý čas a veľa našich kamarátov má aj tieto sady. Aj Filip napríklad, náš kamarát má túto sadu a ďalší, čo jazdia, takže veľa ľudí, čo poznáme, offroadistov poradných, používajú tento putoline. Preto je najpredávanejší akože olej tento na svete, na vzduchové filtre. A tak, takže... Dobre, stačilo už marketingu, myslím si, že už toho bolo dosť. Kto chce kúpiť, kto nechce nekúpiť, nech si to umýva v benzíne. Dobre, tak vidíme sa, čaute. Čaute.